Dobrý deň. V týchto dňoch som obdržal stanovisko Krajskej prokuratúry k môjmu prvému podnetu, ktorý sa týka toho, či poslanci Mestského parlamentu mohli držať parkovacie karty alebo nie a či ich mohli prijať od parkovacej EEI firmy a najmä, či ich mohli si vziať od tejto parkovacej firmy. Môj podnet sa týkal toho, máte to aj na mojej web stránke zdenkoliptak.com a môj podnet sa týkal toho, že vlastne akékoľvek parkovacie nároky a iné nároky majú poslanci ošetrené v zákone 369 z roku 2000 v obecnom zriadení, kde sa v paragrafe 22 jasne píše, že ak im vzniknú nejaké náklady spojené s výkonom poslaneckej funkcie, môžu si to láskavo nechať preplatiť v Bielom dome. Bodka. Tým pádom akékoľvek výhovorky o tom, že oni potrebovali parkovaciu kartu k tomu, lebo teplá voda, neobstoja. A ja to osobne tvrdím jednu vec, a nielen ja, že poslanci v tejto veci konali v rozpore s zákonom 357, ktorému sa hovorí ľudovo o konflikte záujmov, kde v podstate v tom zákone sa píše, že oni nesmú príjmať dary. Nesmú nikoho navádzať k tomu, aby dostávali dary a podobné veci. Môžu dostávať iba dary, ktoré sú štandardné a bežné, mám sa na mysli pero, bomboniera, fľaška, prípadne a tak ďalej. Ale nie parkovaciu kartu v hodnote 1500 € od parkovacej firmy, ktorá je napojená na rozpočet mesta Košice a do ktorej oni samotní poslanci rozhodujú. Ja to, že tieto karty dostali od EEI, považujem za taký malý pokus o korumpovanie týchto poslancov, aj keď sa všetci tvária, že nie, že my rozhodujeme nezávisle. Ale z právneho hľadiska je to tak, tie karty nemali čo prijať. Preto som podal podnet na Krajskú prokuratúru v Košiciach a tu je odpoveď, ktorá došla. Máte ju zverejnená aj na mojej stránke www.zdenkoliptak.com. A v tej odpovedi sa píše, ja vám to prečítam, aby som nerobil brept. Z vyššie uvedených ustanovení tohoto ústavného zákona vyplýva, že tento priamo zveruje oprávnenie konať v súvislosti s možným porušením jeho ustanovení určenému orgánu, v tomto prípade teda Mestskému zastupiteľstvu Košice. Z tohto dôvodu s prihľadnutím na vyššie uvedené som váš podnet postúpil na vybavenie. Čiže prokuratúra píše, že môj podnet postúpila na vybavenie Mestskému zastupiteľstvu, Mestskému parlamentu, pretože v zmysle zákonov, čo je krásne, čo sa mne páči na tých politikov, že politici budú sami o sebe rozhodovať, či porušili alebo neporušili zákon. Čiže 12.9., keď prídeme na rokovanie Mestského parlamentu a Mestský parlament, na čele ktorého je aj primátor Richard Raši, ak si tieto dva orgány ctia právne inštitúcie tohto štátu a aj právne zákony, tak 12.9. v bode rokovania Mestského parlamentu musí byť aj bod na základe tohto podnetu z Krajskej prokuratúry.